Toto som sa naučil v priebehu pesničky a bolo by mi naozaj veľmi dobre, keby som mohol nosiť takéto kimono oficiálne a ešte k tomu aj nejaký ten dan si uviazať, ale tak toto mám len požičané. Spýtal som sa predtým, či môžem, pretože viem, ako to je, keď sa hudobníci nechcú dotýkať druhých nástrojov, aj tie kimona majú svoju energiu a svoje zážitky, ale pán Rastislav Mraz, učiteľ samuraj Kyoshi a... Akože vás to volajú Japonci? Popeye? Popeye, áno. Tak Popeye mi dovolil, že môžem. Ďakujem veľmi pekne, že som si to mohol vyskúšať. Vy to poznáte lepšie a najmä poznáte lepšie tie japonské nátory a všetko, čo s tým súvisí. Najprv by som chcel povedať, že je mi veľkou cťou, že sa pozerám a budem rozprávať s človekom, z ktorého Japoncom padli sánky. To sa vám ako podarilo, pán Mraz? Že sami Japonci boli, použijem teraz trošku slang, že boli hotoví z toho, čo dokáže Európa. Tak ja ďakujem pekne za pozvanie. Ste to povedal tak veľmi kvetnato. Komu čest, viete. A dostalo ma to trošička do pomíkova momentálne. To hodnotenie. Tak tá cesta k japonským majstrom a teda vlastne momentálne na tento môj empire, ktorý som dosiahol, bola veľmi dlhá. Karate robím 35 rokov, trénujem dennodenne veľmi tvrdo. Je to v podstate taká moja životná cesta, ktorá ma opantala v dobrom a ktorá ma naďalej sprevádza. Dúfam, že ešte aj dlho bude sprevádzať. A podarilo sa mi opäť po 7 rokoch robiť skúšky v Japonsku pred najväčšou japonskou komisiou, teda najväčších japonských majstrov v štýle Goju-ryu. Pred 7 rokmi som bol na ostrove Shikoku, kde som robil skúšky na 6. dan a po 7 rokoch som dostal túto príležitosť opäť sa vrátiť do Japonska a predviesť sa pred túto komisiu. No a samotné moje pôsobenie v Japonsku bolo také, že som 10 dní najprv býval u môjho majstra. My sa pozeráme na nejaké fotografie, keďže nepoznám, o koho ide, tak hovoríme práve o tomto pánovi? Nie. Tento majster Tasaki, bola to jedna z posledných žijúcich legend. Tento majster ma 16 rokov učil a pripravoval a medzi nami bolo velikánske puto, také doslovne ako otec a syn. A majster Tasaki 9. dan Hanshi, ako najvyšší samuraj, v januári zomrel, čo bola pre mňa obrovská strata a je dodnes, ale som veľmi šťastný, že som celé tie roky mohol pod jeho vedením sa oboznamovať s bojovým umením. A aj keď som mu nerozumel, on mi veľmi často rozprával rôzne príbehy, ale bolo z neho cítiť a rozumeli sme si pohľadom. On je to aj o tom, že to karate tak skľubuje trošku také tie pre mňa ako pre laika poviem, že také antické ideály, že to snúbenie duše a tela, že je to nielen o športovej fyzičnosti, ale aj o myšlienkach, o filozofii, takže niekedy sa dá tým pohybom a možno tou energiou vyjadriť to, čo nedokážeme v japončine alebo pre Japoncov v slovenčine. Rozumeli ste si aj takýmto spôsobom? Áno, samozrejme, z začiatku, keď sa dáte na dráhu karate, tak je to viac menej tá športová stránka. Je dôležité pri tom zotrvať a až po dlhých rokoch, možno po 10, 15, 20 sa hovorí, ako ja hovorím, to človeku prepne a zrazu nevidí v tom karate len športovú disciplínu, ale vidí tam práve tú nadstavbu. Čo sa týka toho vášho skúšobného obdobia, nazvem to takto, laicky, vy ste spomínali, že ten 7. dan, že ste 7 rokov cvičili a trénovali a takisto ste predtým mi spomínali v jednom z rozhovorov, že tam je to tak, že na koľký dan idete, tak toľko rokov sa naň pripravujete. Takže to je o obrovskej trpezlivosti. Vy musíte byť veľmi trpezlivý človek. Áno, tak toto platí a je to úplne nemenné. Keď sa budem pokúšať na 8. dan, tak 8 rokov. To už bude mať 60. Tak 7 rokov po tých posledných skúškach na 6. dan, 7 rokov som si vytýčil ten cieľ, že sa o to pokúsim, ale to bolo nekonečné množstvo seminárov tréningových po celom svete, kde som chodil.
a kde som chodil práve s japonskými majstrami, s mojimi učiteľmi. A tí ma 7 rokov testovali. Tí sa na vás pozerali, ako napredujete. A doslovne na tých seminároch tréningových boli situácie, kedy povedzme nás trénovalo 200-300 karatistov z celého sveta, v Los Angeles alebo kdekoľvek inde. A keď všetci odišli z toho dojo, kde sme trénovali, tak majstri si ma zavolali, treba tento majster Tasaki alebo rôzni iní, a snažili sa mi medzi štyrmi očami odozdať niečo, to, čo neodozdávajú tým ostatným. A majster sa vyzliekol predo mnou a začal cvičiť a ukazoval mi, ako, čo sa deje ako v jeho tele. To je tá vnútorná energia, to je ten náhradný zdroj energie. Pozeral som na to celé roky a keď som sa to snažil napodobniť, tak to vôbec nefungovalo. Ale ja mám jeden taký zvláštny fenomén v mojom poznávaní v karate, a teda v bojových umeniach, že strašne vnímam to, čo mi chcú majstri ukázať, a keď vám to aj nefunguje, zrazu spím a v strede noci sa dokážem zobudiť s tým, že sa mi zdá o tom, čo ten majster sa mi snažil povedať. Že tá myšlienka vás navštíví. Áno, doslovne. A to bolo niekoľkokrát počas tohto mojho života karatistického. A ja sa v noci zobudím, postavím sa vedľa postele, tma, a ja vykonám nejaký ten pohyb alebo niečo v tom tele a ja cítim v tom tele niečo úplne nové, čo som dovtedy nikdy necítil. Viete, že je to správne. Ale ako môže vzniknúť, aká skúška správnosti? Skúška správnosti je tá, že prídem na tréning na ten ďalší deň a ja tú techniku, úder, kop, blok, odskúšam na tých mojich najstatočnejších, najväčších žiakoch. A neviete si predstaviť, to, čo bolo deň predtým, bolo tvrdé, to, čo bolo deň po, bolo úplne brutálne. Takže takto prichádzajú tie poznania do toho vášho tela. Áno, ja by som vás chcel poprosiť, keby ste nám aj povedali, čo nám tu leží na stole, pretože to sú veci, pri ktorých by s bázňou asi aj z diaľky to všetko sledovali nejakí iní karatisti, takže na čo sa pozeráme, keďže neviem po japonsky, tak to asi neprečítam, a najmä aj toto by sme mohli opísať. Tak, toto je môj čierny pás, na ktorom je napísané Kyoshi, to je ten samurajský titul, učiteľ samuraj. A koľko Slovákov ho má? No, to nemá nikto. Na schvál som sa pýtal, pretože... Tento titul Kyoshi mi bol udelený Japonskou federáciou karate a titul Kyoshi má len 5 nejaponcov vo svete. Titul môžete mať, aj v Japonsku je veľa 5, 6, 7 danov, aj 8 daní, ktorí ale nevlastnia žiaden titul. Ten titul si musí schváliť komisia najväčších japonských majstrov na určité doporučenie, a to je to, že oni vás celé roky testujú, trénujú, pozorujú vás a musia vidieť nejakú inú nadstavbu, nielen to fyzické, ale aj niečo iné. No a vtedy, keď sa kolegium starých majstrov zhodne na tom, tak som tento titul Kyoshi dostal udelený. Je to samozrejme asi nejako certifikované potom? Áno, áno. Titul Kyoshi je tu, tento certifikát, kde je zhruba napísané celý japonský zväz karate, Gojukai, to je ten štýl Gojuryu, podpísaný prezident Eizo Ujita, udeľuje Rastislavovi Mrázovi samurajský titul Kyoshi. Tak to je tento certifikát. No a toto je certifikát 7 dan, kde v podstate tiež je písané... To vás opravňuje nosiť vlastne ten čierny dan, hej? Áno, áno, áno. Kde je tiež napísané celojaponský zväz karate udeľuje Rastislavovi Mrázovi 7 dan. No a 7 dan máme z tej japonskej federácie karate Gojukai 6 na svete. Pán Mraz, a čím to je, že
jednoducho to duša a telo Európana tak málo krát má šancu dosiahnuť to umenie, aj to telesné, aj to filozofické tých starých azijských majstrov. Je to tým, že to karate sa zrodilo práve tam, alebo je to nejako inak nastavené, možno v rámci energetických polí? Je to možno filozofická otázka, ale vy to študujete aj na sebe samom, tak kde by to sa dalo zanalyzovať? Je pravda, ja týram svoje telo veľmi. Snažím sa prísť k nejakému poznaniu, kde existuje ešte aký limit. A zaujímavé na tom je to, že postupom veku určité fyzické schopnosti samozrejme klesajú. Síla, rýchlosť. Ale keď som pozeral na japonských majstrov vo vysokom veku, dokázali tak fyzicky krásne tie veci robiť a tak funkčne. A to je práve to vaše vnútro, nájsť ten náhradný zdroj energie. Má ho každý z nás. Len vyťahnuť ho. Je ten gombiček. Áno, presne. A objaviť ho, aby vám to fungovalo, to je veľmi, veľmi dlhá cesta. A ja si pamätám, pred dávnymi rokmi majster Tasaki mi hovorí, Popaj, ty keď prídeš do Japonska niekedy, budeš lepší ako tí Japonci. Ako mnohí Japonci. Tak ja som na deduška pozeral, a hovorím si, aký je zdvorilý, hej, proste v mojich očiach každý jeden Aziát a Japonec predstavoval ako top schopnosti, hej. Hovorím si, ako to ja môžem tuto zo Slovenska chalanko takto nejako sa tam prezentovať. No ale, vyviedlo ma to z omylu, keď som robil skúšky na 6. dan na tom ostrove Shikoku, tak z veľkého množstva ľudí, zo 16, z 15 urobili iba 6. A ja som urobil skúšky u všetkých 12 majstrov v tej komisii, ako jediný. Vtedy prišiel majster Tasaki za mnou a oni sú takí odmeraní, vždycky sa tak klaniame, neprichádza tam k nejakému fyzickému kontaktu, ako u nás, že sa podávajú ruky. Alebo oblapačky sa a také veci, to neexistuje asi. A majster Tasaki, keď mi prišiel povedať môj výsledok, tak ma objal okolo krku, si ma pritisol k sebe a hovorí, Popaj, excelent, ako jediný si urobil u všetkých. A vtedy som si spomenul na jeho slova, keď mi hovoril, že keď raz prídeš do Japonska, budeš lepší ako mnohí ty. No a ono sa to ukázalo aj tentokrát, keď som robil skúšky na 7. dan. Bola 17 člená komisia, všetko starí deduškovia, temer 80 roční mnohí, 9. dany. A robili sme skúšky 16 Japoncov, jeden Američan a ja. Takže 18 ľudí sa pokúšalo o 7. dan. V Japonsku koľkokrát sa stane, že niektorý ide aj 5. krát, 6. krát. Zažil som Japonca, ktorý išiel 8. krát na 6. dan a neurobil. A teraz sme sa prezentovali pre tou komisiou. Sme išli vo dvojici, ja som dostal takého veľmi šikovného Japonca. A vo dvojici sme sa predvádzali pred tou komisiou. Prvá bola taká kata sančin, to je tvrdý čikung, to je hrozne energeticky silná kata. Veľmi, veľmi náročná, hoci na pohyby vyzerá jednoduchá, ale v skutočnosti je neuveriteľne náročná. A práve na ten náhradný zdroj energie, o ktorom hovorím. Tak sme sa predviedli sa všetci. Druhé kolo bola kata tenšo, ktorá je tiež energeticky náročná, ale je na princípe yin-yang, nie je to stále o silnom napätí. No a tretia bola kata kururumfa, to je predposledná kata v hierarchii, kata goju-ryu. A tam sme išli každý solo. Tak som to odcvičil, ešte musím podotknúť, že v Japonsku panuje, ako je vonku, tak je aj v dojo. Vonku obrovská horúčava, v dojo to isté, malinký ventilátor na strope. Hej. Proste podmienky, tam vás to vycuclo aj nielen fyzicky, ale... Z toho založného zdroja. No, úplne. A tak sme sa predviedli, skončili skúšky, uklonili sme sa komisii, ale ja keď som videl tých 16 Japoncov a niektorí starší chlapi, ktorí mali cez 60 rokov, úplný matadori, hej, hovorím si, preboha, čo tu ja hľadám medzi nimi, hej. No a tak sme skončili tie skúšky, nikto sme sa nedozvedeli výsledok. Niekedy sa nedozviete výsledok aj rok, ale mal som to šťastie, že v komisii bol majster Fujiwara, u ktorého som sa 10 dní pripravoval.
Ja prišiel večer na hotel a teraz si nás dal zavolať, lebo sme tam bývali aj karatisti, ktorí z iného sveta, nie z Japonska, ktorí robili na 4., 5., 6. nám. A teraz ukazuje na toho, neurobil. Ukázal na jedného, čo urobil na 6. dan, hovorí, OK. A teraz jak tak išiel, ja som sedel vedľa neho. A on sa otočil na mňa a hovorí, Popaj, pas. Ja som v tom momente zabudol význam anglického slova pas a mne sa hneď zobrazilo pase. Nič neurobil. A ja na ňo pozerám, na majstra, a on ma chytil a hovorí, Popaj, fantastic. Urobili iba traja Japonci a ty z 18 ľudí. Takže slova majstra Tasakiho sa pomaličky naplňajú, že teda aj ten Európan, ako ste sa pýtali, alebo ten chlapec zo Slovenska, dokáže aj v tom ich národnom dedičstve, kultúrnom, bojovom umení preraziť. Som veľmi rád, že tí majstri tu boli s nami, lebo ja som cítil ich energiu, určite aj vy, aj prostredníctvom vašich slov. Ďakujem veľmi pekne, že ste sa prišli podeliť veľmi skromne, ale absolútne charizmaticky s tým, čo ste dosiahli, a nech vám teda naplňa vaša životná filozofia aj ten šport, a aj keď to asi bude dlhá šichta tých ďalších, koľko teraz? 8 rokov. Tak verím, že potom si ešte počkáte ďalšiu 9 ročnicu, pretože si to určite zaslúžite. Ďakujem veľmi pekne. A držím palce. Ako sa zdravia karatisti? Tak jednoducho. Os. Tak os a opäť niekedy dovidenia. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne za pozvanie. Púšťame si ďalší videoklip, ja si ešte trošku poťažkám. Je to čierne farby a možno aj to kimono, a potom premítame ďalšieho hostia.